Gymnáziu od roku 2010 klesali počty žiakov. Pred takmer 10 ročím ich mali 280, v lani už len 117. Pri takomto nízkom počte je skutočne ťažké udržať kvalitu vzdelávania, ale aj adekvátne financovanie výučby. Navyše v dosahu 30 km od Giraltovec sú ďalšie gymnázia v Prešove, vo Svidníku a v Bardejove. Mesto však nemá vlakové spojenie, len autobusové. Je zároveň v okrese, ktorý vláda zaradila medzi najmenej rozvinuté, kde ľudia šetria každé euro. Radnica v Giraltovciach sa aj preto rozhodla prevziať gymnázium pod svoju správu. Aby sme zabezpečili možnosť týmto žiakom aj z ekonomicky slabších rodín študovať na stredných školách. Mesto si všetko prepočítalo a našlo riešenie. Školský rok začali s viac ako stovkou gymnazistov. Budovu a zariadenie majú od samosprávneho kraja v prenájme za 2 eurá a do konca roka budú v tzv. Provizóriu. Zatiaľ sme na účet gymnázia ako zriadovateľa zaslali zálohu platbu nejakých 2 až 5 tisíc eur, aby mali na bežné prevádzku. Od januára zlúčia základnú školu s gymnáziom, vytvoria tak spojenú školu a žiakom zabezpečia plynulý prechod zo základného stupňa na stredoškolský. Školský rok sa začal klasicky, žiadne obmedzenia neboli a počítam, že ani obmedzenia žiadne nebudú. Jedinou zmenou je zvýšený pohyb učiteľov. Z gymnázia prechádzajú na nedalekú základnú školu, kde učia prírodovedné predmety a jazyky. Takto učiteľom zabezpečili plné úväzky. Čiže tejto postupnosti by sme mohli povedať, že je ohraničená, ale zároveň je aj konvergentná. Gymnázium v zriadovateľskej pôsobnosti mesta je od roku 2011 aj v mestečku Spišská Stará Ves. Takisto je súčasťou spojenej školy. Diana Murdziková, RTVS.